Ahojte, moje meno je Terry Čikoš a ja vás vítam pri ďalšej časti videopodcastu Off Record. Mojím dnešným hostom je vynikajúci človek a saxofonista Nikolaj Nikitin. Nikolaj, ahoj. Ahoj, Terry. Zdravím všetkých. Teším sa, že si prijal moje pozvanie. Ako sa dnes máš? Vieš čo, mám sa veľmi fajn, lebo včera sme spolu hrali. Áno, presne tak. A po koncerte vždy eufória a dal som si taký piatkový oddych. A akurát som si hovoril, že čo budem robiť cez obeda, ozvala si sa mi. Áno. Tak sa teším, že sme opäť spolu po 12 hodinách. Tak. To môžeme, dnes môžeme povedať, že dlho sme sa nevideli. Áno. Takto. Až jednu noc vlastne. Až jeden spánok. Áno, tak. Dá sa tak povedať. Veď Nikolaj, kedy si ty zažil taký ten svoj prvý dotyk s umením alebo s muzikou? Fúha, ja sa priznám, že ja som sa narodil s láskou k hudbe a s túžbou hudbu robiť bez toho, aby som sa narodil do hudobného prostredia. Uh-huh. Ale ten prvý dotyk, ktorý ma asi najviac očaril, bol dotyk so živým klavírom, ktorý mala moja stará mama, ktorá bývala nad nami, vlastne v otcovom rodnom dome, tu v Bratislave. A ona mi rozprávala o operách a mňa fascinovali všetky hitparády v televízii, ktoré vtedy boli, aj domáce, aj zahraničné. A pamätám si, že na ORF chodil taký seriál, kde na začiatku hral Big Band. A že sa mi to veľmi páčilo, že sa mi páčili trombóny, saxofóny. Tak už vtedy vlastne som mal takého červa v hlave, že nejaký dýchový nástroj, saxofón. No a tým, že som mal rád aj tú vážnu hudbu, tak moja mama to zobrala veľmi zodpovedne a zobrala ma na všetky opery a balety, ktoré SND hralo. A potom sa to začalo vlastne celé nabalovať na mňa. Takže saxofón bol aj tvoj prvý nástroj? Bola to zobcová flauta a bolo to vlastne také aj trošku pragmatické rozhodnutie, lebo rodičia vedeli, že ma majú dať na hudobnú školu a otec vlastne mal rád aj streľbu a mal rád vojenskú techniku, staré auta a jemu povedal kolega, keď ma videl, jak mi vadí tá streľba vlastne na strelnici, že daj ho na hudobnú, že to je úplne iný smer. A tá druhá vec, že som mal ako dieťa problémy aj s dýchacími cestami a odporúčili nám aj imunológovia, takže asi by som mal hrať na dýchový nástroj, že to veľmi pomáha. Tak ma dali na zobcovú flautu a tam sa to vlastne celé rozbehlo. Tam sa to celé začalo diať. Áno. Takže ten jazz ti bol už od začiatku blízky, dá sa povedať. Áno, ja som mal šťastie na prvého učiteľa hudby, už nežije, bol to pán Otto Kulíček, ktorý mal rád aj jazz, on bol pôvodne trombonista, a ktorý nám dával hrať v tej dobe aj inú ako klasickú hudbu, čiže aj nejakú swingovanú. A potom vlastne až na konzervatóriu, lebo ja som sa napriek tomu, že som vyštudoval tú zobcovú flautu, som sa ešte nedostal k tomu saxofónu. Ja som ešte vyštudoval klarinet. Aha. A ten som vyštudoval aj na konzervatóriu a na konzervatóriu som sa zamiloval do jazzu vďaka Matušovi Jakabčicovi, ktorý tam vyučoval jazz, a môjmu učiteľovi, ktorý ma učil už saxofón, Dušanovi Huščavovi. Takže táto partia ma vtiahla do jazzu. Tam sa to začalo diať. A tam už vznikali asi aj prvé kapely a začal si postupne hrávať na tej konzerve. S Lubošom Šrámekom, ty si chodil do školy, alebo boli nechodil. Si tam, či vôbec my nie? Sme sa presne minuli. Mm-hmm. Ja si ho pamätám ako prvák a ešte keď mal Luboš dlhé vlasy a tam behal po chodbe a on odišiel študovať do Grácu jazz. Áno. A toto sa tam dialo, že odišla jedna veľmi silná jazzová generácia zo stredných škôl. Čiže ja keď som prišiel na konzervatórium, tak nemal som to šťastie ako tá generácia predtým, že ich bolo veľa, čo chcelo hrať jazz a hra a išli študovať do zahraničia a hrali dobre. V podstate ja som bol v ročníku so Sisou Michalidesovou, ktorá mala vtedy zrovna zdravotné problémy a bol tam ešte Janko Lehocký, mladý basgitarista. Mali sme, už vtedy sa zrušil Big Band na Bratislavskom konzervatóriu a fungoval len jazzový ensemble, kde bol Matúš Jakabčíc. A z toho kapela ešte nevznikla a neskôr som mal takú prvú jazzovú zostavu, asi keď som mal nejakých 20 rokov až. A kedy začalo také, že si začal aj postupne, že tvoriť aj albumy a takto, že kedy prišiel tento moment? Ja som tak od roku 2003-2004 začal robiť svoje prvé kapely a hneď
to bolo spojené s mojou tvorbou. A hneď som si to chcel nahrávať, ale ešte som nebol dostatočne zrelý, skúsený ani technicky. A najviac, čo sa začalo diať, keď som mal jazzový klub, ja som mal s kámošmi v podnajme hudobný klub 2 roky a tam som spoznal celú scénu. A nielen Slovensku. Tam proste chodili všetci Rakúšania, Česi, Maďari a naozaj tam to žilo aj tou jazzovou komunitou a ešte aj kopec tých žijúcich legend vtedy, ako bol Ľubo Tamaškovič, tam hrávali a chodili tam každý deň a tam naozaj hrali aj svetoví hudobníci. A vlastne tam som, to bola taká ako keby moja druhá vysoká škola, kde som všetkých spoznal a mohol som si s nimi zahrať. No a vtedy som začal intenzívne robiť s Ľubošom Šrámekom a tak vznikli prvé nahrávky. Vlastne prvé sme nahrali duo, živý koncert v Rusku dokonca. A to bolo Live in Murmansk a potom som postavil kapelu so slovenskými jazzovými legendami. A to som dal na otcové slova, že keď chceš niečo robiť, obklop sa lepšími ako si ty. A vtedy som aktívne hrával s Jožkom Išiašom Dömem. Mm-hmm. To bol naozaj najlepší bicista moderného jazzu na Slovensku, dá sa povedať. Jediný hral jak Američan, alebo Černoch, alebo jak to povedať. Aj precestoval ku sveta, mal neskutočné skúsenosti a on mi postavil kapelu. No. Ďuro Griglák, kontrabas. To je jeden fenomenálny hráč a nakoniec aj včera si s nami zahral na koncerte. Ja s ním robím takmer na každom projekte. A Gabriel Jonáš, to je klavirista, ktorý, dá sa povedať, písal dejiny československého moderného jazzu. Pôsobil aj v Čechách, aj na Slovensku a s tými najväčšími menami. Ty si s muzikou aj pochodil, dá sa povedať, ku sveta, že kde všade si bol a kde ti to srdce tak ostalo, kde sa rád vraciaš? To je strašne klíše. Áno, precestoval som veľa kus Európy, boli sme v Mexiku, v Spojených štátoch, ale mne to srdce naozaj ostalo v tom New Yorku. Ale nie len kvôli jazzu a kvôli hudbe. Ale ja sa tam proste neskutočne dobre cítim. A teraz tam máme takého neoficiálneho ambasádora Martina Valihoru. My si robíme srandu, že keď ideš do New Yorku, potrebuješ mať estu, turistické víza, ale musíš mať aj WhatsApp správu od Martina Valihoru. Myslím, že Martina si mala tiež ako hostia. Áno, Martina je Ľuboša Šrámeka už. No. No, tak naposledy som bol v New Yorku v oktobri s mojim najstarším synom Aramom. A samozrejme, že sme trávili čas aj s Martinom a s jeho rodinou. Či už jamky u neho doma, alebo v klube, alebo sme išli len tak do múzea spolu. Áno. A ako sa ti tam nahrávalo? Ty si tam aj nahrával jeden album, že? No, ja som v New Yorku nahrával 5 albumov, to je neskutočné, ale nie len mojich. Nahrávali sme tam album s Robom Pospíšom a s Martinom Silajom, s Hankou G a lokálnymi americkými hudobníkmi. Hral s nami bas-gitarista. Hral s nami bas-gitarista Stanley Banks a vynikajúci John Peters na Hammond orgáne, čo hral v kostole, hral s Alicia Keys napríklad. Čiže to bol taký album, ktorý sme venovali poézii Walta Whitmana. Potom som tam nahrával Ľubošov album. Ten dostal aj cenu Esprit za jazz. To bol album Performances. A tam sme nahrávali niekoľko skladieb. A nahrával som tam asi na ďalšie albumy Altar. Ešte sme tam nahrávali niekoľkokrát. No, viem, že 4 alebo 5 krát som nahrával v tom štúdiu. A teraz tam opäť nahrával Martin Valihora. Je to krásne štúdio v Queens. Je ten New York stále taký, ako si ho ja predstavujem ohľadom toho jazzu, že tam človek príde a to ako sála tým jazzom, alebo už sa to tam pomaly vytratilo? Viem, že Ľuboš mi tu minule hovoril, že už to není také, že on keď tam prišiel, že prosím, že kde tu sú tie jazzové bary a nejaká pani mu povedala, že to ste mali prísť o 10 rokov skôr. No, ja sa ti priznám, že ja keď idem do New Yorku aj na 10 dní, tak sa aj stane, že idem do klubu len raz. Že nie je to to, prečo tam idem a myslím si, že sú tam miesta,
ktoré sú pre nás muzikantov veľmi podstatné. Či sú to fakt progresívne kluby, ako je Jazz Gallery, kde je tá mladá generácia, tá najlepšia proste úplne tí ľudia, že ktorých som tam ja zažil a som ešte nevedel, kto to je a 2 roky na to boli úplne, že Blue Note Artist, úplne najznámejší hráči. Je tam ten legendárny klub Smalls, ktorý je naozaj aj silno komunitný a je už aj v hľadačiku turistov, si myslím, ale niekedy tam problém sa dostať. A je tam viacero malých klubov a potom sú tam tie výkladné skrine, ktoré sa priznám, že ja moc nevyhľadávam, ale legendárny klub Village Vanguard, kde nahrával Miles Davis, John Coltrane, tak tam som bol asi 3 alebo 4 krát. A takisto This is Club, ktorý je na Columbus Circle. Tam sme boli aj s Lubošom niekoľkokrát. A potom je tam Blue Note a Smoke a kopec tých legendárnych klubov, ktoré prežili alebo boli na novo otvorené. A vždy závisí od programu. Ale nie je ten New York taký, že ten jazz stretneš len tak na ulici. Hej, stalo sa mi to, ale nemyslím si, že to je to, čo robí to mesto mestom. No už nie, bohužiaľ ten jazz je menšinový žáner a nie je o to taký záujem veľký. Teraz tá muzika je situovaná skôr v tom LA, ale možno aj v tom New Orleans ešte. Ja som tam nikdy nebola, ale však tam to v podstate celé tak vznikalo. Nie, sa vraví, že možno tam ešte sa niečo... To by nám vedel Peter Lipa povedať. On tam, áno, on tam bol nahrávať a ja sa priznám, že ja som v Spojených štátoch bol ako viackrát, ako v Severnej Amerike, ale väčšinou len na východnom pobreží, čiže v LA som nebol, ale chystám sa. Áno. A čiže toto ešte nemám zažité. Áno. A v tom Rusku, čo si spomínal, no, tam ako to bolo tam? No, ja mám niekoľko takých bizarných zážitkov v rámci môjho života a koncertov. Najhorší zážitok bolo Bielorusko. A to som bol ešte mladý, neskúsený a troška som ľutoval, že som sa dal na to nahovoriť, ale to bolo celé fake. Uh-huh. To bolo, že ma oslovil jeden promotér, ktorý tam stále funguje. Sľúbil mi letenku a apartmán. A apartmán bol jeho byt, izba a akurát bola odstavka teplej vody. Uh-huh. Ale majú tam teplú vodu. Hej. A proste od začiatku mi klamal, čo sa týka peňazí, organizačných vecí a že budeme hrať v jazz klube. A jazz klub bol fejkový priestor proste, že pod Palácom republiky ako keby bola jedna kuchyňa a bolo tam niekoľko zariadených priestorov, ktoré sa nejak volajú, ale to bolo otvorené len na tie konkrétne akcie. To nebol, že fungujúci jazz klub. A bolo to celé bizarné. Akože to, čo som tam videl, zažil a potom som zistil, že tí ľudia žijú veľmi skromne a veľmi biedne. A keď som kúpil fľašu vodky hudobníkom, ktorý ja som prišiel na skúšku a hudobníci sa so mnou nerozprávali, lebo museli ísť hrať začiarku zadarmo, neviem. Áno. Nevidel som do toho, tak som im kúpil fľašu vodky a nakoniec som u jedného spál a zobrali ma do ozajstného underground klubu, kde bola jamka. A to už bolo fantastické. To bola to fantastická časť. No a čo sa týka Ruska, tak samozrejme som tam bol dávno pred vojnou a bol som tam hlavne cez slovenských ľudí. Jednak som reprezentoval s Ondrejom Krajňakom Košice, hlavné mesto kultúry. A s Lubošom Šramekom sme sa dostali na sever, do Murmansk, čo je vlastne za polárnym kruhom. A to bol taký malý medzinárodný festival a tam sme mali tiež kopec vtipných zážitkov. A bolo to veľmi pekne zorganizované. To bol rok 2011. No. Ale bohužiaľ potom sa stalo to, čo sa stalo a teraz by som tam moc nemal chuť ísť hrať. Áno, jasno. No a ešte sme precestovali vlastne to Mexiko trošku s Lubošom. To Mexiko, čo hovoríš na Mexiko? Mne sa tam veľmi páčilo, to bolo parádne. Mne je len vždy ľúto, keď vidím tie chudobné oblasti, ak tí ľudia žijú, keď človek zazrie tie slamy alebo nechťať zlé odbočí. My sme išli aj trošku na vidiek a to vyzeralo dosť zlé. No. Ale v tých mestách a v tých častiach, kde sme hrali, tak to bolo úplne krásne. Aj príroda, aj ľudia, fantasticky. Aj sme zažili, jak v telenovele, takú tradičnú zábavu Mexickú, kde proste hrala kapela a vítali po jednom hosti a my, keď sme si sadli k stolu,
tak normálne ten moderátor dostal papier, že som sa postaviť a nás predstavili a všetci zatlieskali a bolo to také, také fakt, že ja som sa cítil jak v telenovele. Áno, áno. Ty si bol teraz nominovaný na Radiohead Awards. Ty už ale máš tú cenu, že? Že tak... Áno, podarilo sa mi to ešte do 40-ky získať. Ja sa smiem, že mne tie ceny vždy tak unikali. A nie, že by som akože sa snažil len o ceny v živote, ale získali sme s Lubošom spolu Radiohead Award 2000, za rok 2022 za náš posledný album Altar Ensemble Directions and Connections. A ten rok boli dve ceny udelené, ešte ju dostal Matúš Jakabčík so svojím orchestrom. Tiež fantastický album. Ale permanentne som v tých nomináciách, v tých top 5, čo ma veľmi teší a ďakujem aj odbornej porote. Ale priznám sa, že tento rok som to strašne nechcel vyhrať. A strašne som to prial Alanovi Bartušovi, ktorý tú cenu dostal. Lebo Alan je ďalší styčný bod v New Yorku. Lebo aj preto som išiel v oktobri do New Yorku, aby som skontroloval Alanka, lebo to trebalo. A tiež sme strávili spolu dosť času. Aj ma zoznámil so svojimi spolužiakmi a on tam študuje na Manhattan School of Music, čo je jedna z najprestížnejších jazzových škôl. To ako keby niekto študoval vedu na Oxforde v podstate. To je, tak by som dobrý rovnal. Áno. Ty máš ale rád aj malbu, že máš rád obrazy. Ja mám rád všetko umenie, úplne. Ja mám rád vážnu hudbu, súčasné umenie, mám strašne rád experimentálnu hudbu a mám rád akékoľvek výtvarné umenie, áno, a mám strašne rád súčasnú slovenskú figurálnu malbu. Ty aj zbieraš rôzne obrazy. Vieš čo, to je skôr také uprosenie tých autorov, mi to predajú lacnejšie, že to chcem mať doma. Áno. Nie je to systematická zbierka s kurátormi, je to skôr také intuitívne, že to chcem, že áno, to sa chcem pozerať na to každý deň. Tak to má byť, si myslím. No, mám takých svojich favoritov. Andrej Dubravský napríklad. To je jednak veľmi dobrý kamarát a jeho dielo naozaj tvorí ako keby súčasť denného života, že aj tam, kde tvorím a komponujem, mám vlastne jeden obraz, ktorý mi kedysi ešte požičal. Dúfam, že už je môj. A odvtedy ma sprevádza. A takisto mám rád aj temnejšiu tvorbu. Martin Gerbots, maliar, ktorý je jednak filozof a to jeho umenie má tiež viacero presahov. Aj sme robili spolu taký hudobný projekt v podstate, spojený s poéziou a aj s výtvarným, s vizuálom. Áno. A ten album, ktorý si teraz vydal prednedávnom, s ktorým si dostal teda tú nomináciu na ten Radiohead, o čom je, kto s tebou na tom spolupracoval, kto tam hral a podobne? Ako vznikol ten nápad? Môj posledný album sa volá Normal a je to po 10 rokoch ako čisto môj autorský album, lebo ja som veľa robil v autorských tímoch, či so Šrámekom, s Lubošom, že Altár, alebo s Pospíšovcami. A toto som si povedal, že urobím si svoju dosku. A ja som veľmi veľa robil s rómskymi hudobníkmi. Neskôr som sa dostal do inej sociálnej sféry. Robil som v rámci pedagogického projektu Superár s rómskymi komunitami, s deťmi z plaveckého štvrtka z Lozorna a bol som aj v Šarišských Bohdanovciach. A vždy ma fascinovala rómska kultúra, rómska hudba. A ten album vznikol v podstate tak, že najprv som sa rozprával s mojim priateľom a producentom filmovým Marošom Hečkom o jednom scenári, ktorý sa neskôr nerealizoval. A išlo o film alebo dokument o jednom rómskom tanečníkovi, ktorý vyrastal na Slovensku, pokiaľ sa nemýlim, v detskom domove, odišiel žiť do Francúzska, kde urobil kariéru. A vtedy som začal premýšľať o hudbe pre jazzovú kapelu a cymbalovku a miešaný zbor, respektíve nie miešaný zbor, ale vrstvený zbor z niekoľkých hlasov. A keď už som vedel, že ten film sa nebude robiť a ja som mal už nápady v hlave, tak som povedal, že idem to robiť inak, idem to robiť jak svoj album. Tak som spojil Juliu Kozákovú a Manušu, jej zoskupenie. A opäť som si zavolal Ďura Grigláka, Eugena Vizvariho, Luboša Šrameka a všetkých tých hudobníkov, ktorých mám rád. Plus
som tam chcel dať nejaké balkánske prvky, tak tam mám troch srbských hudobníkov. Mm-hmm. Nenad Vasilič, Dušan Novakov a Snežana Jovič-Werner, akordeonistka z Pressburger Klezmer Bandu. No a ešte kopec, mám tam aj brazilského bubeníka. Mateus Jardim žije vo Viedni a to špičkový bubeník. A vlastne urobil som takú ako keby hudobnú mozaiku, kde sú, a je tam aj elektronika, to robil Jonathan Bastyrče. Mm-hmm. Čiže sú tam aj také meditatívne plochy, prepletené jemne elektronikou, sú tam vyslovene jazzové tracky, také groovové a zaznie tam aj čistá cymbalovka. Ale sú tam aj akože v spojenie. Čiže tá hudba nie je, že čiste jazzová alebo world music, ale je to podľa mňa veľmi také imaginatívne, také, že ti to obrazotvor. Áno, áno. Ty organizuješ aj rôzne aj festivaly a rôzne koncerty. Na čo momentálne tak pracuješ? Čo pripravuješ? No, posledné 3 roky takým mojim najväčším dieťaťom alebo projektom a to, na čo mi najviac záleží, je jazzová dielňa Doda Šošoku. Je to pedagogicko-hudobný projekt a v podstate Ľuboš Rámek, čo mi je jak brat, učí už, ja neviem, 20 rokov na jazzovej dielni vo Friedlande. V malom mestečku sa zíde kopec lektorov a 300 študentov. A on mi stále hovoril, že to by chcel robiť na Slovensku. Potom to videl náš kamarát Tibor Farkáš, ktorý tiež sa nadchol preto. A tak sme sa dlho o tom rozprávali, až som si povedal, že tak poďme do toho. A pred 3 rokmi sme to založili v Piešťanoch. Najprv sme mali 25 študentov a nejakých, ja neviem, 15 lektorov alebo 10. Minulý rok sme mali 20 lektorov a 80 študentov a teraz opäť rastieme. A prebieha to v auguste, celý týždeň na základnej umeleckej škole v Piešťanoch, kde sú tí lektori, do obeda sú individuálne hodiny, po obede sú jazzové ansámble, kapely, potom sú verejné, pre verejnosť dostupné prednášky, filmová hudba, skrečovanie, DJing a songwriting, katarzia bola robiť. A po večeroch sú jam sessiony a koncerty. Čiže tie Piešťany žijú proste hudbou celý týždeň. Áno, áno. A ty robíš že aj Gypsy Jazz Festival, ktorý už niekoľko rokov organizuješ. Gypsy Jazz Festival založil Milo Suchomel. Tento rok bude to 13. rok a ja som začal robiť vlastne Milovi produkčného. A neskôr sme sa stali partnermi, spoluorganizátormi s tým, že opäť to súvisí s tou rómskou hudbou, rómskou kultúrou. A berem ten festival ako Milov, on je vlastne zakladateľ a tá idea je celá jeho. Aj väčšinu dramaturgie vyberá on a ja skôr pomáham s tými, alebo ja mám na starosti ako keby tú produkčnú činnosť a takto fungujeme. Ja mám pocit, že už pri nejakom 3. ročníku som mu pomáhal a teraz bude 13. A že nejakých posledných 7 alebo 8 už robíme tak, že viac menej spolu. Áno. Hej. A ty si zároveň aj vydavateľ, že? Že aj všetko vydávaš. Robím. Ty robíš všetko, no. Ale to je všetko znúdzecnosť. Ja by som to najradšej nerobil a najradšej by som mal na všetko ľudí. A priznám sa, že pár takých ľudí som stretol, náš kamarát Meťák napríklad, ktorý mi veľmi pomáha. A máme úžasnú produkčnú Zuzku Tančibokovú, ktorá nám občas pomáha. Ale väčšinou je to tak, že ja by som strašne rád oddelegoval tú robotu, ale nie sú ľudia, nie sú tu profesionáli v kultúre, najmä v tom jazze. Či sú to produkční, či sú to bookingoví agenti, alebo niekto, kto ti s tým vlastne všetkým pomáha. A tým pádom to bolo vždy tak, že som si urobil svoju kapelu, som si urobil svoje vydavateľstvo teraz. Ale berem to tak, že nech to není one man celé, ale že aj ten Ľuboš v tom vydavateľstve má veľmi silné slovo a rozoberám s ním edičné plány, dlhodobo ich pripravujeme. Máme vydavateľstvo, ktoré vydáva 4 až 5 albumov ročne. Prevažne ide o jazz a fúzie medzi jazzom, world music, jazzom a klasikou. Samozrejme sa týka nás, ktorí spolu robíme a nahrávame. Vydal vo vydavateľstve albumy samozrejme Ľuboš,
Braňo Dugovič je klasický klarinetista, experimentálny, ale hrá aj iné žánre. S Janom Kirchner hráva dlhodobo. Sam Hošek, samozrejme. Koho som zabudol? No, teraz chystáme vynikajúceho saxofonistu Petra Dobaja, čo je môj kamarát, ktorý žil 12 rokov v Írsku a som s ním spolupracoval tu aj v Írsku. A chystáme dokonca album aj dirigentovi slovenského aj dirigentovi Symfonického orchestra Slovenského rozhlasu Konstantinovi Ilieskému, ktorý napísal komponovanú hudbu pre jazzové kvinteto. Čiže je to také malé vydavateľstvo, ktoré nemá ambíciu dobiť svet, ale chceme si riešiť tú akože lokálne vlastnú tvorbu a nejaké pekné albumy. Všetky sú na streamoch a všetky sa dajú kúpiť buď na LP alebo na CD. Ďakujem, Nikolaj. A držím palce teda aj všetkým projektom, ktoré teda organizuješ. A ďakujem veľmi pekne, že si prijal moje pozvanie. Ďakujem aj ja za pozvanie a pozdravujem všetkým. Nikolaj Nikitin.